Takže dneska máme na stoličke Ivetku. Viem, že to nevidno, ale vlasy má zahustené, lebo svoje má riedučké a v predných častiach aj trošku vylamané. To znamená, my sme niekoľko mesiacov teraz v štádiu starostlivosti o vlasy a dávame ich dokopy, čo sa nám aj celkom darí. Ale dnes idem robiť zmenu. Takže skús nám povedať, akú máš dneska predstavu. Tu najlepšiu. Tak my sme sa písali, hej, takže my vieme. No skús. Tak ja by som to chcela ešte troška viacej presvetliť. Tým, že Ľudka povedala, že už mám tie vlasky predĺžené proti svojim, ale chcela by som ísť ešte do dlhších. Áno. A možno ešte troška do hustejších, čiže úplne ešte také ženskejšie. Lebo vlastne ja keď vám ju odpojím a ukážem vám ju aj odpojenú, tak naozaj sú to také, že iba také vlasky, biedky. Jemnučké. Ale dávajú sa dokopy, pozor, hej. Takže aj túto chcem týmto zvýrazniť, že tým, že my sme ich zahustili, my sme vlastne ich postupne dávali dokopy počas toho, ako ona tie pramienky nosila. A nie, že by sme jej to zahustili a jej vlasy sa pritom ničia. Práve naopak, my sme chceli, aby jej podorastali vlasky, ktoré boli proste spálené. A keďže už sú v lepšom stave a môžeme si dovoliť chemicky ísť aj do svetlejšej blond, pretože už vieme, čo si môžeme dovoliť, tak sme sa rozhodli, že po pár mesiacoch nosenia tejto dĺžky, čo je vlastne 35 cm, my sme to aj trošku strihovo upravovali, ideme do svetlejšej blond, dlhšie vlasy a celkovo to bude trošička väčšia zmena. Musím povedať, že zo začiatku, keď prišla, tak ja som jej odmietla urobiť taký extrémne vybielený efekt, pretože som si hovorila, no nepoznám ten vlas, musím si ho trošku tak dať dokopy a uvidíme, že čo a ako. Ale sú naozaj dobré, lebo tieto predné časti boli úplne vylamané, teraz to možno nevidno na kamere, ale proste sú v pohode, nie sú zožuté. To znamená, no, to bude zmena. Teším sa. Dobre, a čo sa týka ešte, skús nám povedať, iba takto v skratke, že zatiaľ, ako si mala prvý kontakt už s nejakým proste predĺžením tohto typu pri 35 cm vlasoch, ako sa ti doteraz fungovalo s paskami? No za mňa to bolo úplne v pohode. Akože keďže si mi ty dala nejaké inštrukcie, tak ja som sa ich fakt snažila dodržiavať. Takže, ako by Ľudská povedala, od korienkov som sa snažila teda ich umývať úplne obyčajným šampónom, aby sme vyživili a teda podporili rast tých mojich zdravých vláskov. A na tie vlastne nadpájané, tak tam som používala masku. Tak nebolo to nič také strašné, akože prvé umývanie bolo také, že páska, že neotrhnem ju, akože ten pocit. Ale oni mi naozaj držia veľmi dobre, takže za mňa nič zložité. Musím ale povedať v súku, že Ivetka často cvičí, hlavne jumping alebo iné aktivity, to znamená má vlasy často v cope, čo môžete vidieť aj na jej profile, to ju pridám. To znamená, že to neznamená, že keď máte vlasy zahustené paskami, že nemôžete nosiť cop. Veľkou pravdou je, že ak mi klientka vopred povie, že chce copy nosiť, tak ja jej tak uložím tie pasky, aby mohla nosiť cop. Je to tak? Presne no tak. ale dneska budeme mať dlhšie vlasy, to znamená, že aj keď ten copík potom spravíš, teraz keď si ho mala vyššie, tak určite nebol až taký dlhý, hej, lebo pomerne tuto vidíme, hej, jej vlasky a tak. Teraz budú celé také dlhšie. To znamená, že super. A ešte, vieš, čo mňa zaujíma strašne, lebo ja som si na tvojom profile všimla, že ty si bola niekedy tmavá. No. To ako? Teraz vyzeráš mladšie, ako pred 10 rokmi. Áno, to mi povedalo mnoho ľudí, ale tak proste bol taký trend, kedy po strednej škole všetci sme sa chceli farbiť na tmavo. Však aj ja som bola tmavá, hej. Takže... Ale tebe to tak strašne pristane, keď si svetla, že ja si vôbec neviem predstaviť ako brunetu. No ani ja už si seba tak neviem predstaviť. Že proste žiariš v tej svetlej. A že aj napriek tomu teraz, keď máš iba trošku presvetlené vlasy a máš aj tmavé odrasty, ale tu máš veľa blond, no podľa mňa mega ti to proste pristane. Ďakujem, teším sa. Dobre, ďalšie. Čo sa týka odtienia? Odtienia chcela by som ísť do menej žltšej, keďže sme už podstúpili nejaké, ja to nazývam terapie. Áno. A podľa tvojich slov sú už tie vlasky zdravšie, tak by sme mohli ísť do niečoho veľšieho. Áno, presne ako Ivetka spomenula, že nesedí mi na stoličke prvýkrát, ale keď prišla prvýkrát, tak som aj zvažovala, či ju vôbec budem farbiť, lebo som si hovorila, tvoje vlasy potrebujú proste teraz absolútne pauzu. Ale nemohli sme to nechať tak, takže sme aspoň urobili nejakú nízkooxidačnú verziu nejakého presvetlenia, ktoré bolo veľmi, povedzme, šetrné, ale každá blondina si musí uvedomiť, že každý šetrný melír je málo blond. Takže my sme dávali niekoľko mesiacov vlasy dokopy, aby nám troška podrastli, aby boli v lepšej kondícii. Musím bonznúť, že Ivetka nebola zvyknutá používať kondicionéry a masky, čo je absolútne dôležitá vec pri tom, keď ste blondiny. Všetko to zmenila, veľmi zodpovedne k tomu pristupovala a vlasy sú naozaj v lepšej kondícii. To znamená na dnes, ukážeme si takto, určite zahustenie, predĺženie, akože super wow efekt, ale bez toho, aby mi klientka rozumela, ako sa má o vlasy starať, by som do toho nešla. No, takže asi tak, ale dneska super, viem si to predstaviť.
Určite to presvetlíme. Ukážeme ešte, aké máš zozadu vlásky. Troška si ťa otočím. Takto a troška poďalej. Tak, iba takto. Dobre, super. Takže tuto vidíme vlásky zozadu. V podstate úplne bežné, ako to už býva, že vzadu trošku v lepšom stave než vpredu, pretože vpredu najviac vlasy trpia, tam si ich žena buď najčastejšie žehli, alebo odpaľuje kulmofénom, poprípade sa aj najnešetrnejšie melírujú väčšinou tie vlasy, ale my to robíme úplne naopak. To znamená, dneska bude Ivetka svetlejšia, žiarivejšia, bude mať dlhé, mega husté vlasy a určite sa jej to bude veľmi hodiť. Takže paráda. Super. Takže sme hotoví. Najskôr záber zozadu. Svetlejšie, dlhšie, ženskejšie. Presne podľa predstav klientky. Tadá. No to je krása. No, koľkaj na tie vlasy. Ako Shakira. Úplne. Ešte vonky sme mali spraviť. Pohode. No. Čo na to povieš? Ako sa v tom cítiš? Oveľa krajšie. Ale aj v tej blond si bola pekná, ale tak teraz si taká, ešte by som povedala, že žiarivejšia.